Piatok 22. september, vitajte pri aktuálnych správach. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že prezident Alexander Vučić včera vo svojom prejave na valnom zhromaždení Spojených národov predstavil pozíciu našej krajiny tým najlepším spôsobom a vyvrátila kritiky opozície. Ako povedala, občania môžu byť hrdí na takýto prejav prezidenta, ktorý bol úprimný, smelý a precízny a v rámci ktorého nielen poukázal na aktuálnu pozíciu Srbska, ale aj na ďalekosiahle následky, ktoré môžu vzniknúť kvôli porušovaniu medzinárodného práva, charty a princípov Spojených národov. K zvýšeniu ceny zemného plynu vo verejnom zásobovaní o 10% dnes generálny riaditeľ podniku Srbiagas Dušan Bajatovič uviedol, že zvýšenie bude v praxi predstavovať asi 847 dinárov pri spotrebe 2100 kWh alebo 200 metrov kubických. Ako ďalej uviedol, vláda sľúbila, že nárast ceny nebude vyšší než 10% a to aj splnila. Nové ceny budú platné od 1. novembra, takže na účtoch sa to prejaví až od 1. decembra. Na záver dodal, že vo svete sa v následujúcom štvrť roku očakáva ďalšie zvýšenie ceny plynu, ktorý bude stať asi 50 až 60 eur po megawate, respektíve okolo 600 dolárov na meter kubický. Piatok a ceny paliva. Najbližší týždeň sa ceny pohonných hmôt nebudú meniť, teda liter eurodízlu bude naďalej stáť 211 dinárov a liter benzínu BMB 95 aj naďalej stojí 192 dinárov. Bez ohľadu na to, že v obci Stará Pazova je dlhoročná tradícia pestúnskej starostlivosti, každá doba prináša so sebou nové výzvy a problémy a preto odborníci zo Strediska sociálnej práce stále realizujú nové edukácie a dielne určené pre poskytovateľov pestúnskej starostlivosti. V júli začala tretia časť projektu s názvom Žijeme spolu a včera boli zorganizované dielne Vykročenie z našej traumy k uzdraveniu. Na týchto dielňach sa hovorilo o traumách a aj o tom, ako im predísť. Naplánované sú aj dielne s deťmi, adolescentmi a pestúnmi o traumatických skúsenostiach, cez ktoré deti prechádzajú. Jednou z pestúnok je aj Maja Markušová z Golubinec, ktorá sa pestúnskej starostlivosti venuje 13 rokov a ako hovorí, často sama nevie rozpoznať pocity dieťaťa a nevie, ako má správne reagovať, preto tieto dielne pre ňu veľa znamenajú. Projekt Žijeme spolu podporuje pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví. Pravoslávna veriaca spoločnosť Prepodobná Anastásia Srbska z Belegiša a humanitárna organizácia Všetci za Kosmet pokračujú s akciami podpory srbskému národu a svätyniam na Kosove a Metochii. V Bánovciach Dunaj na Vidovdanskom námestí bude zajtra zorganizovaný humanitárny koncert, na ktorom okrem kultúrno-umeleckých spolkov Mitanče z Belegiša, Branko Radičevič z Nových Bánoviec, Izvor zo Starých Bánoviec a Branko Markovič zo Surduku vystúpia aj Jelena Krtolica, Jefimia Džinovič a Michajlo Cep-Dražič. Predstavia sa to aj talentovaní mladí hostia z Kozmetu a deti z chóru chrámu svätého Vasilia Ostrožského. Vstup na koncert je voľný a svojim dobrovoľným príspevkom môžete pomôcť rodinám, národnej kuchyni, kláštorom, kostolom a všetkým, ktorí potrebujú pomoc na Kosove a Metochii. Podujatie začne zajtra o 17. hodine. Každoročne dvakrát počas roka, na jar a v jeseni, sa v Starej Pazove na Starej evanjelickej fare realizuje second hand humanitárny bazár, kde sa za symbolické ceny ponúka na predaj obuv, odev, hračky, textil do domácnosti a podobne. Bazár má humanitárny charakter, výťažok z neho sa vždy využije rozumne a so srdcom podľa toho, ako rozhodnú organizátorky tohto bazára a to sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Zbierka vecí na bazár už začala. V pondelok 18.9. sa začala zbierka pre 31. second hand bazar. So zbierkou sa bude pokračovať v štvrtok, nasledovný pondelok a zakončí sa potom štvrtok 28. Bazar 31., ako som už povedala, bude sa konať v dňoch 2. až 6. októbra na Starej fare v časovom rozpečí od 14 do 19. hodiny.
Ešte pozvánka do kina. V pondelok a utorok v Starej Pazove sa budú premietať tradične dva filmy. O 18.00 je pripravený titul pre deti Bocian Richard 2. Je to nové rodinné animované dobrodružstvo o tom, že Bocian nechce letieť so svojim krdľom a chce sa osamostatniť. Na ceste stretne krdeľ vrabcov, ktorým treba pomôcť. O 20.00 hodine sa bude premietať film Opátka z pekla, americký horor. Vstupné do kina je 350 dinárov. Chcete dnes urobiť niečo veľmi dôležité? Darujte krv, počítame s vami. Toto je slogan Inštitútu transfúzie krvi, ktorý v spolupráci s Červeným krížom organizuje pravidelné akcie dobrovoľného darovania krvi. Podľa štatistiky, aby boli dostatočné zásoby krvi, v Srbsku je potrebných 40 darcov na 1000 obyvateľov, teda aspoň 4%, ale dlhodobý ročný priemer sú len 3%. Preto zareagujte na túto výzvu a príďte krv darovať. Najbližšia akcia v Staropazovskej obci sa bude konať v nedeľu 24. septembra od 8. do 13. hodiny v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sava. 150 detí z materskej školy Poletarac sa zúčastnilo na 33. ročníku behu s názvom Cross RTS. Čakala ich trať prispôsobená ich veku v dĺžke 100 metrov a tí najrýchlejší dostali diplomy a medaily, ktoré si vyrobili spolu s kamarátmi. Zamestnanci škôlky vítajú takéto aktivity, pretože prospievajú psychofyzickému rozvoju dieťaťa, budovaniu tímového ducha a vytváraniu zdravých návykov. Turistický zväz Srbska v sobotu, teda zajtra, tak ako aj po minulé roky, organizuje svoje najväčšie turistické podujatie Deň chôdze, tentoraz pod sloganom Krok bližšie k zdraviu. Nie je dôležité, či prejdete krátšie alebo dlhšie vzdialenosti. Celé Srbsko je zo strany zväzu vyzvané, aby sa zapojilo a podporilo význam fyzickej aktivity. Jedna takáto akcia sa bude konať aj v Starej Pazove zajtra v organizácii Turisticko-športového spolku. Štart je naplánovaný na 9.30 zo Staropazovského parku a trasa povedie k bazénom pri Novej Pazove. Aj turistický spolok Mačak Bánovce organizuje podobnú prechádzku v dĺžke 6 kilometrov. Ide o trasu Staré Bánovce Belegiš, ktorá je vhodná pre všetky vekové kategórie a tu je začiatok o 10. hodine. Aj tohto roku sa pri tej príležitosti bude konať humanitárna zbierka, tentoraz určená na liečenie Maji Babičovej. Víkend a futbal v 7. kole srbskej ligy skupina Vojvodina. V Belegiši v nedeľu sa Podunavac stretne so Slovenom z Rumy. Jednota bude hrať v Adoriáne proti Tise a Omladinac z Nových Bánoviec bude hosťovať v Zreňanine, kde si zahrá s klubom Radničky. 7. kole Vojvodinská liga skupina Juh. Jadran v Golubinciach hrá so Slogou z Temerína. Dunaj zo Starých Bánoviec v Bačkom Jarku hrá proti Mladosti a Radničky z Novej Pazovy sa v Beočíne stretne s klubom Cementu. Ešte 7. kolo Srémskej ligy Srémac z Vojky hrá vo Vogni proti Sloge. V rámci 4. kola obecnej ligy Sloga v Krneševciach privíta Lovca z Karlovčiča. Na záver 5. kolo 1. ligy Srbska pre ženy klub ŽFK Prave dámy zo Starých Bánoviec bude hrať v Kruševci proti Napredku. Všetky zápasy sú na programe o 15.30. Víkend všelijaký, v sobotu polooblačno, prevaha slnka, menej oblakov, o tom hovorí aj vyššia teplota, bude od 16 až do 34 stupňov a vietor miernej až strednej intenzity zafúka prevažne zo severnej strany. V nedeľu zmena, ochladí sa, nebo bude bez slnka s možným dažďom a na teplomery od 15 do 21 stupňov, čo je oproti sobote veľký pokles, ale 21 stupňov je príjemných ku koncu septembra. V nedeľu mierny vietor zo západu. A ešte meninová rubrika 3 dni, 3 mená. Dnes oslavuje Móric, zajtra Zdenka a v nedeľu Ľuboš. Všetko najlepšie. Všetkým vám príjemný už jesenný víkend, pretože zajtra je deň jesenej rovnodennosti.